Je útorok 21. máj, pripravené sú najnovšie správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Veľký boj bude prebiehať v New Yorku, odkazuje šéf srbskej diplomacie Marko Đurić. Na zasadnutí valného zhromaždenia Spojených národov sa vo štvrtok bude rozoberať návrh revolúcie o Srebrenici. Srbsko je vystavené obrovskému tlaku, čo sa týka tejto témy, a nátlak vytvárajú krajiny, ktoré sú oveľa silnejšie. Vučić pred cestou do New Yorku navštívil chrám svätého Sávu v Belehrade a od patriarcha Porfíria požiadal požehnanie. Predsednička Národného zhromaždenia Anna Brnabičová dnes slávnostne otvorila 66. ročník Medzinárodného veľtrhu techniky a technických vymožeností, ktorý sa koná od dnes do 24. mája pod sloganom Inšpirujeme rozvoj. Podľa slov Brnabičovej, Srbsko je lídrom v regióne v oblasti inovácií, digitalizácie, IT, umelej inteligencie a jedným z dôkazov toho je aj fakt, že tohto aj budúceho roku Srbsko predsedá tzv. Globálnemu partnerstvu pre umelú inteligenciu. Pre porovnanie uviedla, že náš ročný vývoz služieb minulého roku dosiahol výšku 3,5 miliárd eur, čo bolo poprvýkrát viac ako vývoz Bulharska, ktoré je členom Európskej únie. Dnes mesačne vyvážame toľko IT služieb, koľko sme v roku 2012 vyviezli za celý rok. Brnabičová pochválila, že máme v Srbsku výborných učiteľov a vďaka tomu aj dobrých vedcov. Belehrad je na zozname medzi 2% miest, kde sú najlepšie univerzity na svete a je dôležité pokračovať v rozvoji a kvalite. Pri príležitosti Svetového dňa zápalových ochorení čriev, respektíve tzv. Kronovej choroby a ulceróznej kolitídy, na programe RTV Stará Pazova v relácii Kalendár zdravia o týchto témach hovorili riaditeľka Domu zdravia Stará Pazova, doktorka Svetlana Dudičová a docent doktor Srďan Markovič, ktorý v nemocnici KBC Zvezdara pracuje ako gastroenterológ. Podľa ich slov, v staropazovskej obci existuje 150 pacientov s takýmito problémami a v celom Srbsku až 12 tisíc pacientov. Ide o chronické a celoživotné ochorenia, ktoré sa prejavujú častými a bolestivými problémami na toalete, krčami, ale aj vysokou teplotou, zblednutím kože, únavou, niekedy aj znížením hmotnosti či dehydratáciou. Čím skôr sa odhalí toto ochorenie, čím skôr sa pacient pošle na ďalšie podrobné vyšetrenia, tým je väčšia šanca na úspešné liečenie. Pre liečenie sa využíva viacero druhov terapie, od konvenčnej cez imunosupresívnu až po najnovšiu inovatívnu biologickú. Nemenej dôležitá je dôvera medzi lekárom a pacientom a tiež pozitívny náhľad na život. Deti sa najľahšie učia prostredníctvom hry a zábavy, a preto spoločnosť EcoStar Pack v spolupráci s 29 lokálnymi samosprávami po celom Srbsku, medzi ktorými je aj Stará Pazova, organizuje ekodielne. Žiaci 3. a 4. ročníkov základnej školy Simeon Aranický sa dnes vďaka Lego robotike oboznámili s procesom oddeľovania recyklážneho odpadu a dozvedeli sa viac o dôležitosti tejto témy. Deti skladali 4 modely robotov, ktoré sortujú recyklážny materiál, a z Lega postavili aj nákladné auto pre odvoz odpadu, recyklážne centrum aj Lego veterné vrtule ako zdroj obnoviteľnej energie. Žiaci mali dostatok poznatkov aj z minulosti, a to vďaka učiteľom, ktorí sa venujú na hodinách aj takýmto témam. Pre pripomenutie, vo februári verejnokomunálny podnik Čistoťa v spolupráci so spoločnosťou EcoStar Pack a lokálnou samosprávou rozostavili po staropazovskej obci 90 kontajnerov na triedený odpad. Dnes na námestí Zorana Dindiča sa konal tzv. Maturantský tanec, ktorého sa aktívne zúčastnili maturanti zo strednej technickej školy a gymnázia Branka Radičeviča. Okolo 90 žiakov tancovalo na známe melódie operety Netopier od Johana Strausa. Takýto tanec sa na námestí organizuje už tradične od roku 2011 a okrem maturantov zo Starej Pazovy sa dnes tancovalo aj v iných 75 mestách v regióne a vo vyše 100 ďalších mestách v Európe, pričom všetkým hrala rovnaká hudba. Slávnostný tanec začal príhovorom pomocníka predsedu obce Stará Pazova Voje Radanoviča, ktorý maturantom zaželal veľa úspechov v ďalšom vzdelávaní a veľa šťastia v živote.
Žiakov na tanec pripravovali profesori Svetlana Indičová, Jovana Opavská a Ninko Vojnovič. Organizátorom bola Kancelária pre mladých pod záštitou obce Stará Pazova a technickej podpory Strediska kultúry. Pozvánka na zajtra do knižnice, kde sa večer o 18. hodine bude konať literárny večierok. Hovoriť sa bude o viacerých knihách a publiku sa predstavia známi staropazovčania, prekladateľ žijúci v Bratislave Miroslav Demák a básnik Martin Prebudila, ale aj ďalší hostia, básnik a vydavateľ z Belehradu Gojko Božovič a belehradská poetka Nina Simičová. Vstup je voľný, ste srdečne pozvaní zajtra o 18. hodine do knižnice. Materská škola Radosť z Nových Bánoviec tento týždeň zaznamenáva dni ich inštitúcie, a to vo všetkých 9 pobočkách v oblasti Podunajska. Pripravili množstvo aktivít, do ktorých sú zapojené prioritne všetky deti, ale aj zamestnanci a aj rodičia, širšia rodina a spoluobčania. Vzájomné kamarátenie medzi jednotlivými škôlkami, piknik, návšteva základných škôl, bicykliáda či divadlo. To sú len niektoré z bohatej ponuky aktivít. Centrálne podujatie sa uskutoční v piatok 24. mája, kedy sa bude realizovať tretí ročník veľtrhu učenia. Tohto roku má ich ustanovizeň novinku, zoznam čakateľov na zápis do ďalšieho školského roka je minimálny a sú tu hlavne deti, ktoré ešte nenaplnili potrebný vek alebo rodičia ešte nemajú kompletnú dokumentáciu. Do budúcna sa plánuje aj rozšírenie kapacít objektu Radosti, pretože sa táto oblasť pri Dunaji rýchlo osídľuje. Počas víkendu sa karatisti z karate klubu Mladosť zúčastnili na dvoch súťažiach, ktoré sa konali v Beočíne. V sobotu 18. mája sa konal pohár Srbska pre kadetov, juniorov a seniorov, kde členovia spomínaného klubu získali 3 medaily. Aktuálny majster Srbska v kategórii seniorov do 75 kg George Grubič získal zlato, Viktor Kukič v kategórii kadetov do 70 kg získal striebro a v kategórii senioriek do 55 kg si bronz odniesla Andela Raukovičová. V nedeľu sa konal medzinárodný turnaj A kategórie pre mladší vzrast Pohár Dunaja. Konkurencia nielen zo Srbska, ale aj ostatných krajín regiónu bola silná a zlaté medaily si tu vybojovali Nikola Tasič a Sofia Četniková, bronz Lena Miladinovičová, Ivana Lauševičová a Jovan Stanič. Streda v Starej Pazove bude oblačná, z rána možný slabší dážď, počas dňa bude nebo zatiahnuté mrakmi a na večer meteorológovia ohlasujú dážď. Teploty príjemné, jarné od 14 po 24 stupňov, vietor slabší až mierny, západný. A ešte pohľad do vojvodinského kalendára. Dnes má sviatok mena Dobromír, zajtra oslavujú Júlia a Petra. Všetko najlepšie. Utorkové správy končia a z RTV Stará Pazova vám želáme príjemný zvyšok dňa.